Vítajte priatelia pri našom dnešnom mysterióznom rozprávaní. Podzemný priestor poznáme väčšinou ako tmavý, tichý a pomerne prázdny. Je to však naozaj tak? V mnohých legendách a mýtoch po celom svete sa hovorí o tajomných obyvateľoch podzemia, o ich rozľahlých sídlach a vzácnych pokladoch. Čo je však ešte pozoruhodnejšie, niektoré z takýchto príbehov sú rozprávané živými ľuďmi, ktorí ich vyhlasujú za pravdu a svoju osobnú skúsenosť. Dnes sa pozrieme na niektoré z takýchto príbehov, ktoré sa týkajú neobyčajného miesta pod povrchom Zeme v Severnej Amerike. Pod impozantným pohorím v Kalifornii, ktorého vrcholy pokrýva sneh aj uprostred leta, sa údajne nachádza rozľahlé podzemné mesto, ktoré pred tisícmi rokov vybudovala vyspelá civilizácia. Predstavíme si dve neobyčajné svedectvá ľudí, ktorí tvrdia, že toto mesto, ktoré je celé vybudované z kryštálu, osobne navštívili. Ešte predtým sa však nakrátko ponoríme do sveta dávnych legend, ktoré prinášajú viaceré odkazy o tajomných, vysoko rozvinutých obyvateľoch Zeme, ktorí v určitom čase odišli z jej povrchu do podzemia. Prvú časť rozprávania budú sprevádzať obrazy, ktoré som k jednému z príbehov vytvorila. Verím, že si s nimi rozprávanie ešte viac užijete. Pozdravuje vás Michaela, tvorkyňa podcastu Ríše vo vnútri Zeme. Kto sú podzemné bytosti a kde je hranica medzi mýtom a skutočnosťou? Ako sa do podzemného sveta budeme ponárať stále viac, uvidíme, že správy o ňom sú veľmi rozmanité. Ríše pod povrchom Zeme môžu mať rôzne podoby a tiež mnohé druhy obyvateľov. V našich krajoch povesti hovoria predovšetkým o rôznych druhoch trpaslíkov, škriatkov a drakov. Dnes sa však pozrieme na podzemné bytosti, majúce podobu, akú by možno niektorí z nás nečakali. V legendách aj osobných zážitkoch niektorých ľudí sú tieto bytosti popisované ako krásni, svetlovlasí ľudia, ktorí vynikajú múdrosťou, vznešenosťou, eleganciou a sú nápadne vyšší ako my. Ich ríšou nie sú tmavé jaskyne a ponuré komnaty, ale žiarivé kryštáľové mestá a spoločnosť tak vyspelá, o akej sa nám v našom súčasnom stave môže iba snívať. Kto sú a ako sa do podzemia dostali? Možno nám napovie jedna z najznámejších legend Starého Írska. V legendách Starého Írska sa hovorí o tajomnom ľude bohyne Danu, ktorý sa v pôvodnom znení nazýva Tuatha Dé Danann alebo Tua Dé Danann. Bohyňa Danu je bohyňou zeme a jej ľud, ktorý sa kedysi priplavil do Írska, bol popisovaný ako krásne, vznešené svetlovlasé bytosti s nevídanými magickými schopnosťami. Nazývali ich žiariví, v angličtine The Shining Ones. Podľa niektorých zdrojov to boli práve oni, kto priniesol do Írska druidské umenie. Druidovia boli kňazi, liečitelia a učitelia známi v dobách starých Keltov. Na pôvod Tuatha Dé Danann sú rozdielne názory. Niektorí autori ho umiestňujú do okolia Kaukazu a Čierneho mora, predovšetkým do Arménska. Odtiaľ sa údajne presúvali smerom na západ, kde vytvorili dunajskú kultúru, kedy názov Danube priamo odkazuje na ich bohyňu Danu. Jedna z ich vetiev následne putovala do Írska. Iní tvrdia, že sa priplavili priamo z Atlantídy. V každom prípade pre náš účel je dôležitá najmä druhá polovica ich príbehu. Po svojom príchode do Írska za sebou spálili svoje lode, aby sa už nemohli vrátiť. Stali sa účastníkmi teritoriálnych bojov s miestnymi kmeňmi. O ich príbehoch hovoria írske legendy a mnohí bohovia pôvodného írskeho panteónu patrili medzi nich. Hoci premohli miestne kmene, napokon jeden z bojov prehrali. A to bol moment, ktorý označoval koniec ich času na povrchu Zeme.
Po tejto prehre nezahynuli, ale podľa legend odišli do podzemia. Od tej chvíle sa o nich hovorí ako o bytostiach Šíí, písané Sidhe. O prírodných bytostiach prebývajúcich v útrobách írskych kopcov a vrškov. Presunuli sa do Agarty, čo je súborný názov pre podzemné kráľovstvá rôznych druhov bytostí. O bytostiach Agarty sa hovorí, že nie len, že majú rôzne podoby, ale aj, že žijú na rôznych úrovniach hustoty hmoty. Aj Tuatha Dé Danann k tomuto prechodu potrebovali znížiť svoju hustotu, alebo inak povedané, zvýšiť svoje vibrácie. Tuatha Dé Danann sú jedny z viacerých civilizácií, o ktorých sa hovorí, že sa po určitom silnom vývojovom momente vo svojej histórii presunuli do podzemia. V ich prípade to bola prehra v boji, v prípade rumunských Dákov to bol útek pred Rimanmi. A v niečom podobný bol aj príbeh obyvateľov kryštáľového mesta Telos, o ktorých bude naše dnešné hlavné rozprávanie. O obyvateľoch podzemného mesta Telos je známe, že pôvodom patria k pradávnej civilizácii menom Lemúria a pred jej zánikom sa presunuli do podzemia. Usadili sa na americkom kontinente a údajne aj v západnej Afrike a západnej Európe. Je to práve kalifornský masív Mont Shasta, ktorý je legendárny tým, že sa hlboko pod jeho povrchom nachádza mesto Telos. Toto rozľahlé, svetelné kryštáľové mesto údajne obývajú vysoké ľudské bytosti so žiarivou pokožkou, svetlými vlasmi a vysoko rozvinutými psychickými schopnosťami. Nechajme však prehovoriť človeka, ktorý tvrdí, že ich stretol osobne. Sympatický pán menom Lowell Johnson sa jedného dňa vybral na Mont Shastu na turistiku a netušil, aký zážitok ho tam čaká. Bolo to v júli 2020 a Lowell plánoval ísť na výlet niekam úplne inam. Okolnosti ho však priviedli práve na horský masív Mont Shasta a keďže počul ľudí hovoriť o tom, že tu zažívali silné spirituálne zážitky a cítili zvláštnu energiu, rozhodol sa to preskúmať. Pôvodne chcel v pohorí ostať týždeň, no keď tento čas uplynul, premáhal ho akýsi zvláštny pocit, že tam má ostať dlhšie. Chodil na túry každý deň a nevedel si vysvetliť, kde sa v ňom berie toľká sila vzhľadom na jeho zrelý vek. Začínal si uvedomovať, že na tom mieste možno naozaj bude niečo výnimočné. Asi po 3 týždňoch sa vybral na jednu z vyhliadok a díval sa na kopce, keď sa mu zrazu zazdalo, že na jednom mieste vidí zvláštny tieň. Akoby tam bol vchod do jaskyne. Na druhý deň sa vydal na toto miesto, ktoré ho z vyhliadky oslovilo. Bolo mimo turistickú trasu, ale volalo ho tak silno, že sa tam napriek všetkému vybral. Postupne začínal cítiť silu priestoru, do ktorého sa dostal a jasne vnímal, ktorým smerom ho to priťahuje. Našiel miesto neďaleko skupiny kameňov, na ktorom sa dalo pohodlne usadiť a zároveň si užívať scenériu bez toho, aby ho bolo z vyhliadky vidieť. Urobil si pohodlie, za chrbtom mal skalnú stenu a dal si do uší sluchátka s hudbou. Zrazu mu v ušiach z ničoho nič prestala hrať hudba. Vytiahol svoj mobilný telefón a ten bol vybitý. Keď sa ho snažil znovu zapnúť, vnímal, ako sa za jeho chrbtom, akoby ponad neho dvíha akýsi tieň. Pritom náhle od chrbta zacítil závan studeného vzduchu. Pomaly sa otočil a uvidel, že tam, kde bola predtým skalná stena, je teraz otvor. Tunel, ktorý sa za ním tiahol, pokračoval ďaleko dovnútra kopca. Na začiatku bolo jemné stúpanie a potom klesal nadol. Keď nazrel dnu, videl, že asi 9 metrov od neho, pri ľavej strane tunelu, niekto stojí. Náhle začul hlas, ako sa ho pýta:
Praješ si vidieť Telos? Lowell s polovičnou úzkosťou a polovičným úžasom odpovedal: áno. Pomaly išiel naproti človeku v podzemí, ktorý spočiatku vyzeral, že je podobnej výšky ako on. Ako však zostupoval lávovým tunelom, uvidel, že sa mýlil. Táto osoba mala 2,5 metra. Bol to muž a mal oblečené biele rúcho s farebnými ozdobami na hrudi. Lowell ich pripodobňuje k akýmsi stuhám, ktoré možno odzrkadľovali spoločenské postavenie. Mal dlhé blond vlasy a dokonalú, súmernú tvár, na ktorej neboli žiadne známky starnutia. Muž povedal, že ho môže volať Alex. Lowell odpovedal, že to bude jednoduché, lebo tak sa volá jeho syn, s ktorým tam mimochodom prvý týždeň chodil po horách. Muž odpovedal, že vedia o jeho synovi Alexovi a pokynul mu, nech ho nasleduje. Zostupovali lávovým tunelom stále nižšie, za akýmsi zdrojom svetla. Keď sa v určitom momente Lowell obrátil, aby sa pozrel za seba, svetlo z vonkajšieho sveta tam už nebolo. Zdá sa, že prechod sa uzavrel. Postupne spolu prešli do osvetleného širokého priestoru, z ktorého viedlo 5 ďalších tunelov rôznymi smermi. Po ľavej strane sa na zemi objavila plošina, veľká približne 2x2 metre, na vrchu ktorej boli 2 sedadlá. Bol to dopravný prostriedok, vyrobený z neznámeho materiálu. Nebol to kameň, kov ani drevo. Ako náhle sa s Alexom usadili, plošina sa vzniesla a namierili si to do prostredného tunelu. Zvláštne bolo, že nebolo cítiť žiaden pocit pohybu. Tunel mal steny obložené nádhernými kryštálmi, v ktorých, keď sa odrážalo svetlo, človek mal pocit, ako by prechádzal čarovným kaleidoskopom. Bol to úžasný zážitok, ktorý vyvrcholil, keď sa pred nimi rozprestrelo oslnivé kryštáľové mesto. Telos. Rozprestieralo sa v obrovskej okrúhlej dutine a v jeho strede sa skvela veľká biela pyramída. Na jej vrchu bol kameň bielej farby a keď sa plošina vzniesla vyššie, mali celé mesto ako na dlani. Všetko bolo vybudované z kryštáľu, budovy rôznych tvarov a výšok. Po pravej strane bola okrúhla budova, ktorú si Lowell ihneď všimol, a neskôr v jeho zážitku zohrala dôležitú úlohu. Počas sledovania tohto úžasného výhľadu mu jeho sprievodca Alex rozprával niekoľko základných informácií o meste Telos. Ich spoločnosť má podobu monarchie, ktorej vládne kráľ a kráľovná, no o väčšine praktických otázok rozhoduje tzv. Rada 13. Na jej čele stojí veľkňaz menom Adama. A ďalej radu tvorí 6 ženských a 6 mužských členov, ktorí sú vyberaní na základe úrovne ich spirituálneho vývoja. V tejto spoločnosti má táto kvalita veľkú dôležitosť a cieľom je podporovať jej vzostup u každého z obyvateľov. Keď sa na svojom dopravnom prostriedku zniesli bližšie k povrchu, Lowell si začal všímať detaily. Videl obyvateľov mesta, ktorých je možné zaradiť k nordickému typu, teda blond vlasy a svetlé oči. Niektorí používali podobné dopravné prostriedky ako oni. S niekoľkými sa mu podarilo nadviazať očný kontakt a zažil zvláštny pocit, že sa navzájom poznajú, ako by v tom momente vedeli oni všetko o ňom a on o nich. Oslnivá exkurzia kryštáľovým mestom pokračovala a Alex mu vysvetlil, že Telos má 5 poschodí. Celé mesto bolo osvetlené akoby denným svetlom, ktorého zdroj však nebolo vidieť a ktoré nevrhalo žiadne tiene. Vydali sa na 3. poschodie Telosu. Do priestoru, ktorý mal odhadovanú veľkosť asi 3 hektáre a tvorili ho hydroponické záhrady, v ktorých sa pestovala potrava pre celé obyvateľstvo mesta.
Lowell ich opisuje ako veľkolepú technológiu, pri ktorej sa nepoužíva hlina, len kryštály a voda, ktoré urýchľujú proces produkcie. Zabezpečuje sa tu potrava pre 1,2 milióna ľudí žijúcich v tomto priestore. Ich pôvodný počet, keď sa tu usídlili pred 30 000 rokmi, sa odhaduje na 25 až 26 000. Ako je možné, že tieto záhrady dokážu uživiť tak veľkú populáciu? Lowell tento fenomén vysvetľuje v súvislosti s rozdielnou úrovňou vibrácií a hustoty hmoty, kvôli ktorej telá telosanov fungujú inak než tie naše. Vďaka tomu, že majú vyššie vibrácie, nižšiu hustotu hmoty a odlišnú štruktúru, ich telá nepotrebujú tak hutnú potravu. Zároveň s prijatou výživou hospodária efektívnejšie a z jej spracovania nevzniká žiaden odpad. Vráťme sa ale ešte k spomínaným poschodiam tohto pozoruhodného podzemného mesta. Prvé z nich je na vrchu a ďalšie postupujú do hĺbky pod ním. Na prvom poschodí údajne žije väčšina obyvateľov a nachádzajú sa na ňom aj administratívne a správne inštitúcie. Na druhom sú tiež obydlia a zároveň školy a výrobné zariadenia. Tretie poschodie tvoria hydroponické záhrady. Štvrté poschodie tvoria ďalšie výrobné zariadenia a čiastočne zeleň. Piate poschodie je tvorené obrovským živým lesom plným rozmanitej flóry a fauny. Niektoré tamojšie druhy kedysi žili na povrchu zeme a niektoré na ňom nikdy neboli. Zvieratá v telose nie sú využívané ako potrava. Po prehliadke prvých 4 poschodí sa vydali späť na prvé z nich, kde sa nachádzala okrúhla budova zo začiatku príbehu. Bola vytvorená z kryštáľových panelov postavených do okrúhleho tvaru. Lowell s Alexom stáli pred vstupnými dverami, ktoré mali po stranách panely so zvláštnymi symbolmi. Keď vstúpili dovnútra, ocitli sa v sieni, uprostred ktorej bol okrúhly stôl s 13 kreslami okolo. Stôl bol jediným dreveným predmetom v miestnosti, no mal v sebe vsadené kryštály. Sieň bola inak celá kryštáľová, vrátane stien a podlahy. Rezonovala v nej silná, priam fyzicky citeľná energia, ktorá ovplyvňovala prevažne oblasť srdca. Bol to priestor, kde sa stretávala Rada 13 a bolo úžasné, že práve v takejto silnej, na srdce naladenej atmosfére sa uskutočňovali ich dôležité rozhodnutia. Kým Lowell nechával túto energiu usadiť sa v tele, do miestnosti vstúpili 5 ľudia. 4 z nich boli ženy, tiež vysoké okolo 2,5 metra a jeden muž. Bol to veľkňaz Adama, ktorý bol od nich ešte približne o 30 cm vyšší. Jeho vzhľad bol dokonalejší než všetky fantazijné obrázky, ktoré ho zobrazujú. Mal krásne svetlé vlasy, ušľachtilú tvár a dôstojné držanie tela. Pozvali Lowella, aby si s nimi sadol ku stolu. Keď sa usadili, každý z nich sa predstavil a povedal niečo o sebe. Hovorili o tom, že sa pripravujú na veľkú premenu vo vedomí na tejto planéte, na evolučný skok, ktorý ovplyvní všetko živé v tomto priestore. Zem sa posúva do novej fázy svojho vývoja a v tomto dôležitom prechodovom období sa znovu prepájajú jej svety. Preto sa chce ich podzemná civilizácia dostať do bližšieho kontaktu s ľuďmi na povrchu. Lowell bol oslovený, aby sa stal ich veľvyslancom a sprostredkovával toto spojenie. Hoci bol po celý čas v úprimnom úžase a s ich návrhom súhlasil, jednou z vecí, ktorá mu napadla bolo, prečo práve on. Jedna zo žien mu vysvetlila, že sú na to 3 hlavné dôvody. Prvým z nich je, že dokáže udržať ich úroveň vibrácií a vďaka tomu bolo pre neho vôbec možné dostať sa do ich sveta. Druhou bolo, že o ňom vedeli, že je ochrancom zeme. A tretia je, že súhlasil v tomto čase, keď je potrebná jeho pomoc a zdieľanie jeho vedomostí o telose s ľuďmi na povrchu. Keď dohovorili,
vydal sa s Alexom von a naspäť na dopravnú plošinu. Keď sa išli lúčiť pred vchodom do lávového tunela, ktorým na začiatku prišiel, opýtal sa Alexa 2 otázky. Počas svojej návštevy veľa nenahovoril, keďže bol v neustálom úžase a adaptoval sa na silné nové energie. Zaujímalo ho však, či sa do Telosu ešte vráti. Alex mu povedal, že sa ešte pred premenou vráti, ale bližší čas neupresnil. Druhou otázkou bolo, či môže komukoľvek o týchto veciach povedať. Alex ho podporil, aby to urobil. Ich civilizácia má záujem na tom, aby o nich ľudia vedeli a aby sa postupne rozvíjalo ich prepojenie. Dostať sa priamo do mesta nie je pre každého ľahké a vstupy majú pod kontrolou, takže netreba mať obavy, že by ich niekto obťažoval. Rozlúčili sa, Lowell vyšiel von a vydal sa naspäť ku svojmu autu. Tu sa Lowellové prvé stretnutie s podzemnou civilizáciou mesta Telos skončí. Niektorým poslucháčom prirodzene napadne, či je jeho skúsenosť naozaj skutočná, či predtým nekonzumoval nejaké psychoaktívne látky, alebo náhodou v lese nezaspal a nebol to celé iba sen. On však trvá na tom, že bol plne pri vedomí. Ľuďom, ktorým sa jeho príbeh zdá príliš fantastický, odporúča doplniť si svoje vzdelanie o mnohoúrovňovej povahe reality, v ktorej žijeme. Rôzne vibračné úrovne, podľa jeho slov, otvárajú odlišné možnosti. Tým sa vysvetľuje celý rad záhadných javov, keď jeden človek vidí a zažíva to, čo iný nevidí a nechápe. Ľudia s rôznym naladením zachytávajú rôzne vnemy. Obyvatelia Telosu, podľa jeho slov, žijú v realite, ktorá sa od tej našej odlišuje na fyzickej aj spirituálnej úrovni. Je to ďalšie vývojové štádium, v ktorom vnímajú prepojenosť všetkého v jednom živom celku. Zároveň sú však stále vo fyzickej podobe, ktorej je ale napríklad o mnoho jednoduchšie manifestovať svoje zámery. Hmota je na tejto úrovni ľahšia, tvárnejšia a vedomie, ktoré na ňu pôsobí, má o mnoho prenikavejší vplyv. Dôvodom je vyšší stupeň ich vývoja a väčšie porozumenie zákonom tejto reality. Fungovanie ich spoločnosti je od tej našej v mnohom odlišné. Žijú ako celok, kde je každému prirodzene poskytnuté všetko, čo potrebuje k životu a k prejaveniu svojho poslania. O fungovaní spoločnosti v tomto podzemnom meste priniesla pozoruhodné svedectvo žena menom Sharula Dux, ktorá sa objavila v 90. rokoch v Amerike a tvrdila o sebe, že pochádza priamo z Telosu. Hovorí o histórii vzniku mesta Telos, ktoré slúžilo ako priestor pre záchranu lemuriánskej civilizácie v časoch veľkých katakliziem na povrchu Zeme. Väčšiu časť populácie sa nepodarilo zachrániť, pretože katastrofy prepukli veľmi rýchlo a mali ničivé dôsledky. Tí, ktorí sa podľa jej rozprávania zachránili, vytvorili v rozsiahlej dutine pod povrchom pohoria Mont Shasta kultúru, ktorá dodnes žije svojim vlastným životom. Pozrime sa na niektoré zaujímavosti o jej fungovaní, ako ho popisuje Sharula. Ústrednou stavbou Telosu je veľká biela kryštáľová pyramída, ktorá je duchovným chrámom, schopným naraz poňať 10 000 obyvateľov. Chrám je zasvetený Melchizedekovi, ako kozmickému kňazovi, ktorého misiou je prinášať svetlo všade, kam prichádza. Na pyramíde je kameň, ktorý nazývajú živým kameňom a pôvodne pochádza z Venuše. Z diaľky vyzerá ako kryštál, z ktorého vyžaruje silné svetlo rôznych farieb. Farby sa menia podľa toho, aký je deň v týždni, pretože v 7-dňovom cykle sa menia určité kozmické vplyvy na Zemi, ktoré tento kameň odzrkadľuje. Napríklad v utorok má kameň na vrchole pyramídy modrú farbu, v piatok bielu. Každá farba prináša určité naladenie a predznamenáva aktivity, na ktoré budú v ten deň obyvatelia Telosu zameraní. Akákoľvek ich činnosť potrebuje byť v súlade s kozmickými cyklami a keď je napríklad deň vhodný na odpočinok a užívanie si krásnych vecí, nebudú sa tlačiť do uzatvárania obchodných dohôd. Keď je kryštál žltý,
Venujú sa štúdiu. Pri ružovom kryštáli je deň vhodný na pestovanie umeleckej činnosti. V meste sa nachádzajú archívy informácií a histórie, ktoré sú zachované v podobe tabuliek, záznamových kryštáľov a malieb. Záznamy sa týkajú nielen lemúrskej histórie, ale aj Atlantídy a ďalších civilizácií. Mnohé ďalšie budovy mesta majú administratívne, oddychové a vzdelávacie účely. V Telose sa pestuje kultúra umení, hudby aj tanca. Vyspelé technológie pre vzdelávanie a získavanie skúseností využívajú holografické projekcie a v komunikačnom centre sa prepája Telos s inými podzemnými mestami aj s miestami mimo planétu. Systém fungovania Telosu riadi organický počítač, ktorý dokáže vnímať komunikáciu, živé bytosti a ich potreby. Dokáže produkovať zvuk podporujúci spirituálny vývoj, čítať z akášických záznamov a komunikovať na fyzickej úrovni aj na úrovni duše. Pomáha pri rozhodnutiach v Telose a usmerňuje jeho harmonický vývoj. Podľa Šaruliných slov nejde o to, aby za Telosanov všetko urobil, ale aby sa mohli od neho učiť. Ušľachtilé naladenie tejto spoločnosti sa odzrkadľuje aj v sociálnej oblasti a výchove detí. Keď si žena uvedomí, že je tehotná, okamžite ide do chrámu. Tam je uvedená do komnát, kde sú jej poskytované len krásne podnety, podpora a uistenie, že je krásna a aj jej dieťa je krásne a všetko je v poriadku. Veľký dôraz sa kladie na pozitívne emocionálne naladenie počas tehotenstva, ktoré zabezpečuje ten najoptimálnejší vývin pre dieťa od samotného začiatku. Je dôležité sa s dieťaťom rozprávať, spievať mu a posilňovať aj vzťah medzi rodičmi navzájom. Vzhľadom na odlišnú biológiu Telosanov tehotenstvo trvá len 3 mesiace. Dieťa je za tento čas plne vyvinuté a zároveň je menšie, takže ľahšie prebieha jeho pôrod. Ten sa obvykle deje vo vode za prítomnosti pôrodnej kňažky, ktorá ženu privedie do jemne hypnotického stavu. Väčšina žien takto necíti bolesť, len prirodzený tlak. S novonarodeným dieťaťom sa zaobchádza na najvyššie jemne, aby malo pocit bezpečia, prijatia a lásky v najväčšej možnej podobe. Pupočná šnúra sa nestriha okamžite a dieťa ostáva ešte niekoľko minút pod vodou, z ktorej sa podľa svojho inštinktu vynára a prvýkrát nadýchuje. Každé dieťa má okrem svojich rodičov aj duchovných rodičov a jeho výchova prebieha v komunite. Dieťa sa tam môže inšpirovať od širokého spektra zaujímavých ľudí, čím sa zároveň bráni prenosu prípadných nežiaducich rodových vzorcov. Vzdelávanie v Telose sa začína okolo 3 rokov, ale je to prispôsobené individuálnym potrebám a niektoré deti začínajú neskôr. Väčšina učiteľov prešla chrámovým výcvikom a tak inšpirujú nielen mysle detí, ale aj ich dušu. Okrem učenia sa intelektuálnych predmetov sa kladie veľký dôraz na meditáciu a rôzne druhy umení, aby sa deťom zabezpečil celostný rozvoj. Dôležitou súčasťou učenia je prirodzená hra a rešpekt k individuálnemu vyjadreniu detí. Asi v 5 rokoch sa deti učia astrálnu projekciu, teda schopnosť vedome opustiť telo a astrálne cestovať. Takto môžu samé za seba objavovať miesta na fyzickej aj astrálnej úrovni a učiť sa priamou skúsenosťou, nie len z rozprávania druhých. V období dospievania, okolo 12 rokov, sa deti zlučujú do skupín a trávia spolu väčšinu času. Učia sa riešiť problémy spoločne. V tomto čase, ktorý je citlivý pre vývin nielen fyzického, ale aj emocionálneho a mentálneho tela. Tento vek sa považuje za vek dočasného šialenstva a rešpektuje sa ako dôležité obdobie, kedy sa dieťa potrebuje prejaviť a mať priestor vyriešiť svoje vnútorné výzvy. Je prirodzené, že sa môžu objaviť sklony k rebélii a deti sú podporované v osobnej autenticite. Učitelia a mentori sa im venujú a pomáhajú im v zvládaní tohto obdobia, ku ktorému sa neviaže nejaká hanba ani odsúdenie. Dĺžka života v Telose závisí od slobodného výberu a môže trvať aj stovky alebo tisíce rokov, pretože ich telá fungujú na jemnejšej úrovni
a nemajú v sebe vzorec starnutia. Ľudia v telose jednoducho neveria, že idú zostarnúť a zomrieť. Ak majú dostatok skúseností v danom tele, odídu z neho. Šarula tvrdí, že ľudia vo všeobecnosti, aj ľudstvo na povrchu, bolo dizajnované s takýmto prístupom a v skutočnosti ľudské telá nemusia starnúť. Všetko závisí na zbavení sa tohto vzorca v individuálnej aj kolektívnej mysli. Rýchle starnutie a obmedzená dĺžka života majú za dôsledok celú radu nezdravých javov v spoločnosti. Šarula tvrdí, že má takmer 268 rokov a hoci jej telo vyzerá ako by mala 30, môže takto nadobúdať omnoho viac životných skúseností. Nahrávka jej rozprávania je z roku 1993, takže teraz by mala ešte asi o 30 rokov viac. V telose sa podľa nej nachádzajú aj ľudia cez 30 000 rokov starí, ktorí si pamätajú na veľké kataklizmy a niektorí zažili atlantsko-lemúrske vojny. Potom, ako deti prejdú vzdelávaním, vyberajú si svoje zameranie ako produktívni členovia spoločnosti. V telose funguje všetko na nepeňažnom bartrovom systéme, teda na výmennom obchode. Zjednotené vedomie obyvateľov zabezpečuje, že každý vníma, že jeho služba je potrebná pre dobro celku a preto ju zodpovedne vykonáva. Všetko je vlastnené spoločne a distribuuje sa to tak, aby mali všetci všetko potrebné. Ak človek čokoľvek potrebuje, ide si to zobrať. Či už ide o jedlo, nábytok, oblečenie, knihy alebo čokoľvek. Každý si nastaví svoje pracovné hodiny podľa toho, ako mu to vyhovuje. Osvedčilo sa im však, že ľudia najlepšie fungujú v cykloch striedania sa svetla a tmy. Spočiatku experimentovali s tým, že mali stále zasvietené, ale postupne prešli na systém každodenného zatieňovania svojho podzemného osvetlenia podľa cyklu dňa a noci na povrchu Zeme. Každý si aj v takomto prípade môže vybrať, kedy bude pracovať. Môže to byť aj v noci, ak je to pre ňo prirodzenejšie. Jediná vec, ktorá nie je úplne voľne dostupná, je umenie, masáže a veci, ktoré nie sú nutné pre bežné prežitie. Tie sa dajú získať v bartrovom priestore, ktorý manažuje počítač, zabezpečujúci, aby každý dostal výmenou to, čo je pre ňo prospešné. Povolania, ktoré nie sú atraktívne, ako napríklad dematerializácia odpadu, patria do komunitnej služby, ktorú vykonáva každý. Raz za mesiac, napríklad na 4 hodiny, sa mu venujú ľudia v skupinách a je to vnímané ako spoločná zábava. Stretávajú sa tu ľudia všetkých povolaní, pretože žiadne nie je nadradené nad iným a všetky sú rovnako potrebné pre celok. Poďme sa pozrieť ešte na ďalšie aspekty tejto spoločnosti. Doprava v telose je riadená centrálnou väžou, ktorá vyhodnocuje jej optimálne fungovanie a dohliada na pravidlá. Ak by mali byť porušené, dokáže diaľkovo zastavovať vozidlá. Medzi telosom a inými podzemnými mestami premávajú rýchlo vlaky, ktoré okolo seba vytvárajú silové pole a nedotýkajú sa tunelov. Riešenie konfliktov v telose vedú rozhodcovia, ktorí sú zároveň kňazmi a kňažkami a teda rozumejú ľudskej psychike, vedia nahliadnuť aj do akášických záznamov. Vypočujú obe strany a nájdu riešenie najlepšie pre všetkých. Konflikty v telose sa nenechávajú zájsť do krajnosti. Ak si obyvatelia uvedomia, že medzi nimi vzniká nezhoda, vyhľadajú rozhodcov čím skôr a uvedú veci do harmónie. Kráľovské tituly v telose sú dedičné, ale pôvodný panovník sám vyberá, ktorý z jeho potomkov je najvhodnejší ako jeho nástupca. Nemusí to byť vždy najstaršie dieťa alebo vnúča. Vybratý kandidát nastúpi do dlhoročného chrámového výcviku. Chrám je vedený Melchizedekovým kňazom či kňažkou, čo je kozmická tradícia zastupovania najvyššej Božej vôle bez ohľadu na vlastné záujmy a záväzok prinášať najvyššie svetlo a harmóniu do svojej služby. V telose existujú 2 druhy partnerských zväzkov, a to je manželský zväzok a posvätné manželstvo. Obyčajný manželský zväzok je pomerne voľný. Spája 2 ľudí, ktorí k sebe cítia príťažlivosť. Chcú zažiť spoločný život a s tým spojené skúsenosti. Je možné ho ľahko ukončiť, ak to nefunguje, a nie je k tomu viazaná žiadna hanba. Mnohí ľudia majú takýchto zväzkov aj viacero naraz. Posvätné manželstvo je hĺbšia forma zväzku jediného páru.
Sprevádza ho veľkolepá ceremónia a je možné mať v takomto vzťahu deti. Na rodičovstvo sú ľudia pripravovaní. Nie je povinnosťou ani samozrejmosťou a nie je automaticky odporúčané komukoľvek. Na to, aby deti vyrastali v tých najlepších podmienkach, je kladený mimoriadny dôraz. Na záver nášho dnešného rozprávania mám pre vás odkaz od Lowella Johnsona, ktorý ani nevedel ako, prenikol až do kryštáľového mesta, o ktorom mnohí len snívajú. Pre všetkých záujemcov, ktorých by lákalo objavovať tieto mystéria, má takúto radu. Zdvihni si vibrácie a sleduj, čo sa okolo teba objaví. Po jeho skúsenosti v podzemí v sebe pocítil poslanie prinášať ľuďom informácie o multidimenzionalite. Trvalo mu niekoľko mesiacov, kým svoju skúsenosť vnútorne spracoval a integroval natoľko, aby ju mohol verejne zdieľať. Dnes ju považuje za cenný zážitok, ktorý zaujal mnohých ľudí a otvoril ich skutočnému odkazu, ktorý mal svetu priniesť. Ten sa týka celoplanetárnej premeny, na ktorú sa pripravuje Zem a všetky s ňou spojené ríše. Podľa jeho učenia sa Zem aktuálne blíži do ďalšej kataklizmatickej fázy, ktorá zároveň znamená prelomové obdobie na úrovni duchovného uvedomenia jej obyvateľov. Tak, priatelia, tu sa končí naše dnešné bohaté rozprávanie o podzemnom meste Telos a širokom spektre inšpirácií, ktoré jeho civilizácia prináša. Ako ho vnímate? Je to pre vás ďaleko za hranicami priateľnosti, alebo vás na odkazoch Lowella a Šaruly niečo oslovilo? Príbehy sú od nepamäti súčasťou ľudskej kultúry a majú mnoho úrovní, na ktorých prinášajú svoje odkazy. Z určitého pohľadu je vedľajšie, či sú fyzicky pravdivé, pretože môžu bez ohľadu na to zapôsobiť na naše vnútro a inšpirovať nás spôsobom, aký by sme nečakali. Čím viac príbehov objavujeme a čím viac mystérií otvárame, tým viac si môžeme uvedomiť, že k nim nemusíme zachovávať okamžité stanovisko. Môžeme si ich nechať odložené bokom a možno sa raz stanú súčasťou nejakej zaujímavej skladačky, ktorú nám odhalí sám život. Verím, že dnešné rozprávanie podnietilo vašu fantáziu aj vaše poznanie a pozývam vás objaviť viac z ríší vo vnútri Zeme. Ďakujem za vašu milú spoločnosť a prajem vám myseľ krásne otvorenú pre všetky mystériá tohto čarovného sveta.